Vítajte, budeme pokračovať. Po strojoch na výrobu zmrzliny tu máme zbrane. Clive, čo predávame dnes? Máme tu nášho obľúbeného miláčika, veterána, ktorý prežil viac ako 75 vojen. Samopal Kalašníkov model AK-47. Takže si ju, poď bližšie, nech ti ho ukážem v plnej paráde. Všetci ho milujú. Je nádherný. Na sklade máme 10 000 neregistrovaných kusov. Sú ukryté na tajných miestach a sú na predaj komukoľvek ešte dnes. Myslím, že ani ja neodolám a jeden si kúpim. Priatelia, telefónne linky sú voľné, neváhajte a volajte. Ak zavoláte v priebehu hodiny, pri každom nákupe dostanete ako darček sadu nábojov na celý rok zdarma. Ako môžete platiť? Prijímame hotovosť, platby na bankové účty v daňových rajoch, alebo aj diamanty. A nemôžem sa pri takomto nákupe dostať do problémov? Nemusíte si robiť žiadne starosti. Kúpiť samopal nie je vôbec ťažké. Vieš, pravidlá regulujúce obchod so zbraňami sú také nedokonalé, že sa nemusíte ničoho báť. Dobre vedieť, to je výhoda obchodu so zbraňami. Ak sa pýtate, či obsluha tohto samopalu nie je zložitá, tak vás uisťujem, že vaše obavy sú zbytočné. Čo myslíte, s čím bojujú detskí vojaci v Libérii alebo v Ugande? S týmto samopalom? Áno, aj tam používajú AK-47. Viete čo, v štúdiu máme malého sama, ktorý nám predvedie takú malú názornú ukážku. Wow, to je úžasné. Ak sa vám naše strieľanie zapáčilo, neváhajte a volajte. Ja si myslím, že to bolo veľmi pôsobivé. Pozri, hlava, pľúca, srdce, samé smrteľné zásahy, fantastické. Milí chlapci a dievčatá, ak sa vám páčilo, čo ste tu videli, zavolajte. Telefónne čísla vidíte na obrazovke. Nenechajte si už túto skvelú príležitosť. A my pokračujeme. Čo budeme predávať teraz? Predvedieme vám veľmi pekné mužské a ženské župany. Výborne, v župane som ešte nestrieľal.